Nejaké sa mi zdajú tie domy vysoké. Či to sa mi iba zdá? Nie, nezdá sa ti, je to pravda, pretože sme spomínali ako novinku, že pôjdeme na 11 radov, pretože v Lani sme boli na 10, teraz máme už 11, takže je to vyššie. Je tam výhoda toho, že vlastne bude ten medzipriestor.